Čo vás priviedlo k vašej záľube ezoterike? Bola to skôr náhoda, pretože som po materskej dovolenke pred 20 rokmi spoznala jednu pani, ktorej partner predával knihy s ezoterickou tematikou a poprosil ma, či by som pre ňoho neredigovala časopis. Takže som sa vlastne dostala cez prostredníctvom tejto známosti z pôrodnice aj k redigovaniu ezoterického časopisu a k množstvu ezoterických kníh. Čiže nejako ma tie cestičky života priviedli k rôznym témam, ktorým sa táto literatúra venuje, a takou mojou asi najväčšou záľubou sa stal tarot. Takže som nakoniec odišla z toho vydavateľstva, ale ostala mi pekná záľuba, tarot, bylinky a rôzne ďalšie veci, ktoré sa mi zdali podnetné a inšpirujúce. Počas svojej kariéry ste prešli viacerými literárnymi žánrami. Ktorý z nich vám vyhovuje najviac? Myslím, že najbližší je mi žáner románu, pretože prostredníctvom románu sa mi najlepšie darí rozprávať príbeh. Mám rada, keď je príbeh vyrozprávaný cez určitý dramatický oblúk. Viem, že to majú radi aj čitatelia, že napríklad môj román Materská vyvolal v istom zmysle troška nevôľu, pretože je to skôr voľné rozprávanie než román s gradáciou a s nejakým rozuzlením, so zápletkou dramatickou a s rozuzlením. Takže pravdepodobne je to románové rozprávanie, ktoré sa mi aj najlepšie píše a asi vyhovuje môjmu naturelu najväčšmi aj ako čitateľke. Na čom momentálne pracujete? Píšete ďalšiu knihu? Momentálne som sa vrátila k jednému svojmu staršiemu rukopisu. Trochu som ho prerobila a premýšľam o tom, ako ho vydať, ako ho dostať medzi čitateľov. Ale nie je to román, je to opäť skôr zo sféry ezoteriky. A pokiaľ ide o román, tak momentálne nemám rozpísaný žiadny text. Uvidím ešte, čo bude nasledovať, ktorej téme dám prednosť. Mám nejaké nápady alebo námety, ktoré sa mi zdajú dostatočne nosné, ale nachádzam sa v takej etape, že momentálne nemám veľmi čas na písanie, takže všetko je to len zatiaľ v takých hmlách budúcnosti.